Bitcoin sa šplhá k cene 71 tisíc dolárov. Vítajte pri dnešnom prehľade najzaujímavejších správ zo sveta digitálnych aktív. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál. Zaujalo ma, ak sa vám tento obsah páči, tradične díky za like, díky za odber, díky za podporu aj cez Lightning Network. Poďme sa tradične najprv rýchlo pozrieť na tie ceny ešte o čosi detaľnejšie. Bitcoin je za posledných 24 hodín v pluse, okolo 2% Ethereum, 1% hore. Výraznejší rast predviedol Binance Coin plus 4,5%, Toncoin takmer 10% hore, Dogecoin 3 a keď to zaokrúhlim hore. Toľko také ten najvýraznejšie pohyby celkovo trh za posledných 24 hodín posilňoval. V prípade tej týždennej bilancie je tam tiež v podstate pozitívny pohľad. Bitcoin je v pluse takmer 8%, Ethereum vyše, alebo teda takmer 8% vlastne tiež podobne ako Bitcoin. Zároveň k historickým maximám má Bitcoin teraz vzdialené zhruba okolo 3000 dolárov, čo je teda čiastka, ktorú by teoreticky mohol dorovnať aj dnes, ale uvidíme, že či ten sentiment na tom krypto trhu je taký pozitívny, aby sa o niečo také mohol v nasledujúcich 24 hodinách pokúsiť. Poďme si zhrnúť tradične tie najdôležitejšie správy. Pokiaľ ide o Firen Grid Index Bitcoinu, je aktuálne na 76 bodoch, čiže tá chamtivosť trošku klesá, predtým bol na úrovni 78, ale stále je to úroveň podľa definície Firen Grid Indexu extrémnej chamtivosti. Doplnil by som, že Bitcoin bol včera aj na cene 67 500 dolarov. Včera po včerajších kryptoraniakách teda Bitcoin oslaboval, ale potom predviedol rast, keď boli zverejnené data o inflácii v USA. Ja o nich detálnejšie budem hovoriť v druhej rubrike, rubrike Trhy dnes, taktiež na tomto YouTube kanáli. Ale aby sme si to zhrnuli nejak v skratke, inflácia dopadla horšie, teda CPI, index spotrebiteľských cien v USA horšie, než sa očakávalo vo všetkých tých štyroch sledovaných údajoch, či už ide o medzimesačnú alebo medziročnú infláciu jadrovú aj celkovú vo všetkých prípadoch. Tam boli horšie čísla, než sa očakávalo. Je to jasný signál pre Americkú centrálnu banku, pre Fed, pre Jeromeho Powella, že nemôžu ešte znižovať úrokové sadzby a aj tie vyhliadky týkajúce sa znižovania úrokových sadzieb sa po včerajšku výrazne zmenili smerom k tomu, že to znižovanie je odložené nepochybne na neskorší termín, čokoľvek iné by bolo prekvapením. Bitcoin na to však reagoval pozitívne, dá sa teda povedať, že v tomto okamihu sa zachoval ako nejaký ten bezpečný prístav uchovateľ hodnoty v čase relatívne vysokej inflácie a ako keby teda napodobňoval to zlato. Na druhú stranu treba byť celkom úprimný, ja by som ruku do ohňa v súvislosti s rastom Bitcoinu pri nejakej teórii dlhodobo vysokých úrokových sadzieb, alebo dokonca zvyšovania sadzieb, lebo niečo také naznačil Jamie Diamond, ale aj keď on nie je z Fedu, ale je to teda šéf JP Morgan Chase a povedal, že oni sa v JP Morgan Chase chystajú aj na scenár, pri ktorom by Fed ešte zvyšoval úrokové sadzby, tak v tomto kontexte, keď sú sadzby vysoké, tak ten trh dáva trochu ruky preč od rizikových aktív a značná časť investorov je v kategórii tých, ktorí investujú do Bitcoinu kvôli tomu, že tam vidia príležitosť pre výrazný rast, čiže výrazný percentuálny rast v porovnaní s bežnými indexami a tak ďalej. Ale keď sú tie sadzby vysoké, tak to riziko je pre nich dosť vysoké a môžu dávať ruky preč. Toho bitcoinového investora totiž môžeme deliť do viacerých kategórií. Máte tu na jednej strane, kde sa radím teda ja a myslím si, že väčšina z vás investora, ktorý investuje do Bitcoinu a zaujíma ho Bitcoin hlavne kvôli tomu, že je to nejaký ten uchovateľ hodnoty kvôli tomu jeho inflačnému nastaveniu, vzácnosti podobne ako zlato a tak ďalej. Má to taký nejaký ekonomický význam. Na druhej strane tu máte proste špekulantov, trhových špekulantov, ktorí investujú a vyhľadávajú investičné príležitosti, čo je absolútne v poriadku a pre nich aktuálne, keď vidí na znižovanie sadzieb je čo, čím ďalej tým horšia, je zaujímavejšie, možno ísť po bezpečných dlhopisoch, kde opäť výnosy na 10 ročných amerických štátnych dlhopisoch, to je taký ten benchmark, ten najsledovanejší údaj, opäť rastú a oni keď tam vidia dosť vysoké výnosy, tak skôr teraz zvolia alebo cestu po tomto aktíve ako po niečom rizikovom. Takže v tomto kontexte z jednej strany pre Bitcoin super reklama pri vysokej inflácii uchovateľ hodnoty, z druhej strany tí rizikovejší investori môžu dávať od od Bitcoinu teraz ruky preč a v tomto mešungu uh, má Bitcoin teda silné aj negatívne, uh, silné pozitívne ale aj silné negatívne uh, nejaké tie katalizátory alebo uh, vplyvy, ktoré teda môžu vplyvňovať jeho hodnotu, takže teraz je len otázkou to čo viac závaží, na druhú stranu netreba to s tou infláciou nejak teraz uh, brať nejak katastrofálne uh, to znižovanie sa asi tento rok príde, len proste nebude také výrazné ako to trhy niekedy ešte v januári, v februári a teraz sa to opäť odložilo. Zrejme až po lete príde to znižovanie sadzieb. A ak sa nebude čertať ten výrazne negatívnejší scenár, pri ktorom by tá inflácia začala rásť prudším tempom, ale to by sme asi predbiehali. Poďme sa pozrieť na to, ako sa darilo bitcoinovým ETF-kám. Tentokrát zelený deň, pondelok, útorok boli červené dni. Tentokrát v stredu to bolo v zelenom. Prispel k tomu jednoznačne najviac fakt, že z Grayscale odišlo tentokrát len 18 miliónov dolárov, respektíve boli predané bitcoiny o počte 252 kusov. To je, to je výrazne menej, než býva bežne. Tu aj v tej tabulke vedľa mňa, ju ešte trošku zväčším, Môžete vidieť, že priemerne denne z Grayscale Bitcoin Trust odchádza 260 miliónov dolárov a teraz odišlo len 18. Celkovo v posledných dňoch, ale aj minulý týždeň to už platilo, tie odlivy z Grayscale Bitcoin Trust sa výrazne zmenšujú, čo je teda pozitívne, lebo ten predajný tlak sa zo strany tohto významného držiteľa bitcoinov v mene ich klientov zmenšuje. Na druhú stranu sme tu mali, ale tiež veľmi nevýrazné prílivy. Do BlackRocku 34 miliónov, do Fidelity 76, do ARK 7, do Bitwise 24, do je žiadne. To je tiež výrazne pod priemerom. BlackRock má denný priemer 245 miliónov dolárov, Fidelity 130, no a mali 34 a 76. Celkovo do ETF včera naprúdilo teda 124 miliónov dolárov aj po odčítaní tých z Grayscale, respektíve 1786 bitcoinov. Bez toho hodlivu z Grayscale sa nakúpilo viac než 2000 bitcoinov, respektíve prišlo do ETF 142 miliónov dolárov. Čiže zelený deň, ale rozhodne to nie sú tie marcové čísla, ten z záujem. Teraz možno aj kvôli tomu obdobiu ochabol a e, ten výrazný tlak na rast ceny Bitcoinu z bitcoinových ETF, ktorý prichádzal v marci, tam teraz jednoducho zatiaľ, zatiaľ e, nevidíme. Poďme ďalej. Retailové FOMO stále neprichádza. To je tvrdenie e, Joa Wezaniho z Lunar Crash, generálny riaditeľ tejto platformy, ktorá sa špecializuje tiež na analýzu blockchainu a trhu s kryptomenami Bitcoinu a tak ďalej. Oni sa rozhodli sledovať aktivitu na sociálnych sieťach a pozerali sa na to, ako sa na sociálnych sieťach zmieniujú pojmy ako je Bitcoin a BTC a očistili tieto data od tých spambotov, tých rôznych podvodníkov, ktorí zneužívajú okrem iného aj moje meno, Opäť upozorňujem, viacerí mi to stále píšete. Vraj vám píšem a ponúkam vám niečo. Nie, nie som to ja, nikdy to nebudem ja, nikdy vás nebudem takto oslovovať. Sú to podvodníci, ktorí falšujú moje meno a deje sa to všetkým, ktorí nejak mediálne vystupujú v súvislosti s kryptomenami a s financiami. Ehm, som rád, že mi to píšete na druhú stranu, ja vám proste napíšem vždycky. Ignorujte to, alebo nahláste ten účet, ale nie som to ja. Ehm, nikdy vás takto kontaktovať nebudem, nikdy som to nerobil a ani nebudem žiadny finančný produkt vám neponúkam. Len tak pre uh, upresnenie, ak by to náhodou niekoho napadlo, že si so mnou píše, tak hneď, uh, nech tú konverzáciu ukončí. Uh, samozrejme s niektorými z vás si píšem, ale to sa netýka nejakých produktov, ktoré vám ponúkam. Hej, nikdy vám nič takto nebudem ponúkať, upozorňujem. Dobre, ale poďme späť, keď to očistíme od tých uh, spam botov, uh, rôzne chatboty uh, podvodné tak uh, uh, oni v tom Lunar Crash upozornili na to, že tá aktivita a reakcia tých užívateľov na sociálnych sieťach na tie pojmy Bitcoin a BTC je výrazne menšia, než tomu bolo v období bulleranov 2017 a 2021. Čiže naozaj takéto nejaké retailové FOMO tu v žiadnom prípade nie je. Oni dokonca povedali, je zaujímavé, že napriek ich snahe vidíme len nízku mieru spätnej väzby na ich tvorbu, tým reagovali na výraznú aktivitu influencerov v súvislosti s kryptomenami, ale majú oveľa menší dosah. A ja to vidím tiež. Akože sledovanosť videí samozrejme teda stúpla v porovnaní s predchádzajúcimi mesiacmi, alebo teda rokom 2023. Stúpa aj čítanosť kryptonovinky, čo ma samozrejme teší, ale, ale nie je to to, čo to bolo v tom roku 2020-2021, kedy mne napríklad stúpol počet odberateľov z mesiaca na mesiac o 3000 nových ľudí. A teraz tá, stup, tá sledovanosť stúpa, ale nie je to o tom, že by tam prudili tí noví ľudia. Aj preto si myslím, že stále túto retailové FOMO nie je a pevne verím, že príde, vtedy však bude treba byť ostražitý a hlavne nenaskakovať do uh, hlúposti. Takže uh, k tomu toľko. Uh, ku aktuálnemu stavu Bitcoinu sa vyjadril aj um, Zach Pandl v rozhovore pre Cointelegraph, je to riediaci riaditeľ pre výskum spoločnosti Grayscale a povedal, že po zverejnení tých dát o inflácii v USA uh, sa opäť ukáže, že Bitcoin a zlato fungujú ako... Um, Uchovateľia hodnoty, že bude po nich dopyt, skonštatoval, očakávame, že pretrvávajúca inflácia a neudržateľné rozpočtové deficity prispievajú k pokročlejšiemu dopytu po aktívach uchovávajúcich hodnotu, ako je napríklad Bitcoin. Povedal, že v nasledujúcom období bude pre, katali pre Bitcoin katalizátorom halving Bitcoinu spolu s rastom americkej ekonomiky a zvýšenou adopciou kryptomien. V krátkodobom horizonte však to, že sa teda odklada zvyšovanie odkladať znižovanie úrokových sadzieb, nie zvyšovanie. Prosím, nečetrajme tu zvyšovanie sadzieb, lebo to by asi bolo dosť negatívne, negatívne re, um, vnímané trhmi. Uh, ale tým, že sa odklada znižovanie sadzieb, tak vstúpajú aj výnosy na štátnych dlhopisoch, to už som to vlastne dneska vravel, môže pôsobiť v krátkodobom horizonte aj na tie rizikovejšie aktíva ako negatívna vec. Ani zlato to príliš nemá rado, keď sa vlastne tá monetárna politika nachádza na tých vysokých úrovniach úrokových sadzieb, alebo dokonca hrozí ich zvyšovanie, ale vo v tom dlhodobejšom kontekste všetky tieto podmienky na tom trhu vysoká inflácia, o, taká nezodpovedná fiškálna politika USA a tak ďalej, budú pre Bitcoin a zlato dobrou reklamou. Poďme k Uniswapu Uniswap má za sebou veľmi zlý deň, prepacený o nejakých 15%, vyše 11 dolárov na okolo 9,44, keď som sa na to naposledy pozeral. A to kvôli tomu, že Uniswap Labs, čo je vlastne teda nejaká nadácia, ktorá stojí za uh, tou to kryptomenou a touto decentralizovanou burzou dostala tzv. Velšovo oznámenie od SEC, teda Americkej komisie pre cenné papiere a burzu. Velšovo oznámenie vždycky, alebo Velsovo, teraz neviem, ako sa to správne vyslovuje, vždycky prichádza pred tým, ako SEC urobí už nejaký konkrétny právny krok, nejakú tú žalobu, ale v podstate je to taký signál to, že SEC chystá žalobu voči Uniswap Labs. Na to teda negatívne reagovala hodnota aj tokenu tejto decentralizovanej burzy. A riešia sa tam hlavne dve veci a my ešte nevieme teda, o čom tá žaloba bude. Jedna vec, Unit token môže byť označený ako cenný papier, druhá vec, Uniswap môže byť označený ako broker. A k tejto, alebo k týmto teóriám sa teda vyjadrili aj následne viacerí odborníci na túto tému, takže ja vám to skúsim zhrnúť. Bill Hux, právny zastupca spoločnosti Consensus, a povedal, že SEC musí pre schválenie žaloby získať podporu všetkých piatich komisárov agentúry vrátane Garyho Genslera. Čiže uh, to, že tam poslali to veľsovo oznamenie, ešte neznamená, že tá žaloba jednoznačne príde. Musia to odklapnúť všetci tí komisári SEC. Ďalej, John Reed Stark, bývalý šéf, uh, alebo teda bývalý predstaviteľ SEC, on pracoval v SEC, skonštatoval, že to, že teda Uniswap Labs dostali uh, tú notifikáciu alebo to veľsové oznámenie im poskytuje vlastne priestor preto, aby reagovali na toto veľsové oznámenie a presvedčili tých komisárov SEC, že tá žaloba plánovaná nie je oprávnená. Takže ešte je tam nejaký priestor preto, ako keby, že Uniswap môže presvedčiť SEC, že nie je potrebné robiť tú žalobu. Ďalej, Gabriel Shapiro, bývalý generálny právny zastupca Delphi Labs, povedal, že SEC by asi mala dosť veľkú šancu uspie uspieť proti Uniswap, ak by označila Uni token ako cenný papier. V tomto by asi EZ si ťahala za dlhší koniec povrazu. Ak by ale označili decentralizovanú burzu Uniswap ako neregistrovaného brokera, tam by pravdepodobne neuspeli, lebo proste Uniswap nenaplňa tú právnu definíciu toho, čo je považované za maklera alebo brokera. A s týmto súhlasil aj Paul Grewall, právny šéf spoločnosti Coinbase. Coinbase sa tiež súdi z SEC a vlastne v tej veci, že SEC tvrdí, že Coinbase fungovala ako nejaký neregistrovaný broker, keď ponúkala možnosť obchodovania kryptomien. A ten Grewall a Coinbase si myslia, že ak by SEC zažalovala ten Uniswap Labs z toho, že je to teda ten neregulovaný broker, asi by neúspela. Ale ak by im išlo len o označenie tokenu UNI ako cený papier, tak tam majú dosť veľkú šancu na úspech. Tak uvidíme, ako to bude pokračovať. Samozrejme, investori a držiteľia tohto tokenu reagovali na to negatívne. Poďme ešte rýchlo k trom zvyšným správam. Banka pre medzinárodné platby urobila nejaký prieskum medzi 11 jurisdikciami ohľadom ich spôsobu regulácie stablecoinov a zistila, že je to veľmi nejednoznačné, že proste tie pravidlá regulácie stablecoinov sú v rôznych jurisdikciách výrazne odlišné. Napríklad pre ilustráciu Spojených... Arab Emirátoch sú zakázané algoritmické stablecoiny. Potom v niektorých jurisdikciách sú iné pravidlá pre audity stablecoinov niekde vôbec neexistujú. Pre likviditu stablecoinov niekde vôbec takéto pravidlá neexistujú. V niektorých jurisdikciách sú definované pravidlá, ako sa majú stablecoiny kryť, ak ide o, napríklad stablecoin viazaný k doláru že akým spôsobom majú byť tie doláre vlastne zabezpečené v nejakých tých bankách ktoré držia tú rezervu voči tomu stablecoinu inde tie pravidlá sú iné a tak ďalej takže je tam veľký zmetok a oni tvrdia aby tá adopcia a to nejaké legálne používanie stablecoinov nadobudlo nejaký ten ráz toho v tom zmysle že to ľudia budú naozaj môcť používať a bezpečným spôsobom, tak je nutné, aby sa tie významné jurisdikcie, teda tie najväčšie krajiny v podstate dohodli na nejakom jednotnom princípe, v rámci ktorého budú ten trh so stablecoinami regulovať. V Paraguaji sa medzi tým rieši téma ťažby bitcoinu. Do konca tam vznikol totiž navrh zákona, ktorý navrhuje zakázať ťažbu Bitcoinu v Paraguaji, ako v krajine, ktorá je dosť významnou krajinou pre ťažbu BTC. Avšak nejaké 4 dní potom, ako vlastne toto sa dostalo do toho ich parlamentu, medzi ich senátorov, sa objavil nejaký protinávrh, ktorý upozorňuje na to, že toto nie je úplne tá správna cesta zakázať ťažbu Bitcoinu, lebo je oveľa lepšie predávať vlastne tú ich lacnú energiu v Paraguaji tým ťažiarom Bitcoinu, ako ju posúvať ďalej do Brazílie a Argentíny lebo Paraguaj má prebytok tejto energie vďaka tým ich veľkým uh, vodopádom. Takže uh, hlavne sa rieši teda v Paraguaji, ako pristupovať k um, ťažerom Bitcoinu. Uh, v raji je tam veľa nelegálnej ťažby, že tí ťažeri nemajú proste splnené licencie a uniká teda zo štátneho rozpočtu do značná časť peniazy a aj sa proste ťaží na čierno Bitcoin skrz nejakú energiu, ktorá asi nie je teda správnym spôsobom zúčtovaná alebo čerpaná z tých uh, paraguajských zdrojov. Takže uh, rieši sa takéto niečo v rámci teda toho paraguajského, neviem či tam majú parlament alebo kongres a e, bude asi zaujímavé sledovať, ako to napokon dopadne. No a na záver by som ešte zmienil e, spoločnosť e, Aura Dean. Je to startup, ktorý sa špecializuje na webovú infraštruktúru a výrobu hardvéru pre ťažbu kryptomien. Oni mali za sebou druhé kolo financovania, tzv. sériu B, v rámci ktorej vyzbierali okolo 80 miliónov dolárov. Medzi investorov patril aj významný bitcoinový ťažer Marathon Digital alebo Stepstone Group Top. Tier Capital Partners, Celesta Capital, Mayfield Fund a tak ďalej. No a v tom predošlom kole financovanie získali predtým 81 miliónov dolárov, ale hlavne, čo stojí za zmienku, oni majú vlastne um, um, nejaký hardware na ťažbu Bitcoinu, ktorý je označovaný ako TeraFlox, je to vlastne nejaká taká línia um, ASIC Minerov na ťažbu Bitcoinu, ktorá je označovaná za najrychlejší a energeticky najefektívnejší nástroj na ťažbu Bitcoinu. Konkrétne sú tam modely AI3680. Uh, a uh, ešte model AT 2880, tak to správne čítam a tieto dva modely by mali začať prúdiť na trh už v dohľadnom čase. Čiže efektívnejšia ťažba a uh, vlastne vyšší hash rate, vyšší výkon uh, tej ťažby. Takže Tomu toľko, asi ďalšia spoločnosť, ak náhodou sa špecializujete na túto oblasť, čo je pre mňa nie úplne že primárny fokus, tak uh, túto spoločnosť Auradin uh, sa asi oplatí uh, sledovať. Díky, že ste tu boli, uh, díky všetkým za, lahek, za odber, pozrite si aj druhé dnešné video, budem hovoriť viac o tej inflácii v Spojených štátoch, ktorá mnohých prekvapila. Čaute a pekný deň!